a mužstva nám nastupují za burlivého potlesku preplněných tribún. To len pre televíziu, aby ste vedeli, aká je situácia. Áno. Takže vidím, že nám prichádzajú ďalší a ďalší verní skalní, tak prosím, aby sa nám zaradili. A my sa opäť dostaneme. Znám tým rituálom, ktoré tento aj silvestrovský futbal sprevádzajú. Opäť ešte obligátne fotografie. Pozdravili obidve strany. A mne, vážení priatelia, dovolte, aby som vás oboznámil s tradičným rituálom a ním je minuta ticha. Neúprostná krutosť smrti nám už nieraz dokázala prekázať radého stretnutia s blízkym človekom, kamarátom, priateľom a hoci aj na tomto štefánskom futbale. Výnimku neurobila ani tento raz a obzvlášť zdrvujúcim a krutým spôsobom sa k nám zachovala už v pondelok 26. decembra 2022, presne pred rokom, keď bez akýchkoľvek náznakov nechala pokojne so svojimi kamarátmi nasávať atmosféru 27. ročníka štefánskeho futbalu pána Juliusa Vojteka staršieho, aby nám ho následne v noci na útorok 27.12. v spánku vo veku nedožitých 70 rokov navždy zobrala. Pán Julius Vojtek bol mládežníckym hráčom i funkcionárom futbalového Zvolena, ale aj Zliača a otcom, synom Juliusa a Dušana, rovnako zvolenských futbalistov. Syn Dušan je aj aktérom dnesného slávnostného podujatia. 4. marca 2023 nás navždy opustil vo veku 83 rokov aj známy zvolenský maskot Deško Kašica, všestranný športovec, ktorý sa okrem hokeja venoval aj futbalu a v 60. rokoch bol brankárom Zvolena. Rovnako v marci zomrel vo veku 70 rokov Joško Balák, funkcionár a tréner mládeže futbalistov Zvolena a bol tiež funkcionár oblastného futbalového zväzu vo Zvolene. Dňa 12. mája 2023 nás vo veku nedožitých 72 rokov navždy opustil Víteslav Belák. Slavo, ako sme ho všetci familiárne volali, bol futbalovým srdciarom, nositeľom myšlienky a spolu s Marianom Brnčom Borgoňom, Jankom Ligačom a Jankom Babicom aj zakladateľom tohoto nášho krásneho a dnes už tradičného populárneho štefánskeho futbalu vo Zvolene. Ako hráč aktívne pôsobil v Hronskej Dúbrave a následne v Ostrej Lúke, ako aj na malom futbale v zostave vtedy hviezdneho mužstva Javanky. Od mladosti bol rovnako zanieteným organizátorom, ale aj aktívnym účastníkom rôznych kultúrno-spoločenských a športových podujatí vo Zvolene, tak pre mládež, ako aj pre dospelých. Pokiaľ mu to dovolovalo zdravie, venoval sa aj cyklistike a absolvoval mnoho náročných trás, aj tých medzinárodných, ale obľúboval najmä cyklojazdu histórie Spišský hrad, Pustý hrad. V júli tohto roku sme sa navždy rozlúčili aj s doktorom Pavlom Cikatricisom, ktorý zomrel vo veku 84 rokov.
Ciki, ako sme všetci familiárne volali, pôsobil v 80. rokoch aj ako lekár futbalového mužstva vo Zvolene. A začiatkom tohto mesiaca zomrel aj inžinier Jan Zemiar, funkcionár oblastného futbalového zväzu vo Zvolene a futbalového klubu Kováčova. No a na znak našej spolupatričnosti a smutku s tragédiou, ktorá sa odohrala na Pražskej filozofickej fakulte Univerzity Komenského a v okolí námestia Jana Palacha vo štvrtok 21. decembra, kedy Česká republika zažila krvavé besnenie nepríčetného účastníka, jej poslucháča, pri ktorej prišlo o život 14 nevinných ľudí a ďalších 25 bolo zranených, mi dovolte pripojiť sa pri príležitosti dnešného podujatia k tejto pietnej spomienke. Medzi obeťami bolo totiž aj viacero mladých absolventov univerzity, ktorí sa vo voľnom čase aktívne venovali aj športu na čele s nádejnou atlétkou Klárou Holcovou, viacnásobnou českou medalistkou, ktorá na fakulte študovala. Čest ich pamiatke. Na uctenie pamiatky všetkých menovaných, aj tých neznámych, vás teraz poprosím, vážení priatelia, o minutu ticha. Na tomto podujatí budú podielať príjemnú atmosféru a aby som aj bol taký, aký úprimný môže byť redaktor, teda moderátor takéhoto podujatia, aby sa hralo čestne, aby sa hralo poctivo a fair play. Takže k tomu si prajme len to najlepšie. A teraz už hráči po vylosovaní sa dostanú k slávnostnému výkopu, ktorý bude mať aj tento rok zvolenský pán primátor Vladimír Maňka. A už sa tak stalo, vyskúšal si loptu, dostal gratulácie a zároveň mi pri tejto príležitosti dovolte, aby sa jeho meno aj ospravedlnil, nakoľko ho